Dobrý deň. Takže obal má viacero funkcií. Nás však v tomto prípade bude zaujímať predovšetkým informačná funkcia obalu. Na obal dokážeme umiestniť množstvo textu, ale aj piktogramom. Informácie sú určené nielen pre spotrebiteľa, ale sú určené a musia spĺňať aj legislatívne požiadavky. Mám tu ozvenu, viete to nejak, prosím vás, stiahnuť? Dobre, skúsim pokračovať. No, už je to lepšie, ďakujem. Čo sa týka legislatívnych požiadaviek, máme tu dve kľúčové nariadenia. Nariadenie o ekodizajne udržateľných výrobkov, ESPR, pričom digitálny produktový pás je upravený práve v tomto nariadení a dalo by sa povedať, že je to ako keby kľúčovým pilierom tohto nariadenia. Zároveň samotné výrobky je potrebné do niečoho zabaliť, pričom nariadenie o obaloch a odpade z obalov upravuje práve legislatívne požiadavky na obaly. Tieto nariadenia úzko spolu súvisia a zároveň sú uplatniteľné vo všetkých členských štátoch Európskej 27. Teraz prejdem k definícii digitálneho produktového pasu, ktorý už tu bol dnes spomenutý. Je to digitálny nástroj na zaznamenávanie a poskytovanie informácií o produkte, o jeho... Pardon, lebo mi tu prepli poznámky. Dobre. O produkte, o jeho udržateľnosti, o jeho životnom cykle a prístupe na... Je dôležité, že je prístupný na elektrickom dátovom nosiči. V podstate, ako tu bolo spomenuté, naskenujeme si QR kód, za ktorým sú umiestnené určité informácie. Informácie sa stávajú pre užívateľov vďaka digitálnemu produktovému pasu viac prehľadné, zmestí sa viac informácií na samotný obal, sa nám nezmestí toľko informácií ako prostredníctvom QR kódu, čiže QR kód nám ako keby šetrí ten miesto na obale, ale poskytuje nám viac informácií. Nariadenie o obaloch priamo nedefinuje digitálny produktový pas, ale definuje požiadavky na označovanie obalov a digitálne sprístupňovanie informácií. Primárnym cieľom digitálneho produktového pasu je predovšetkým podpora udržateľnosti aj u výrobcov, aj u spotrebiteľov. Ďalšími cieľmi sú dosiahnutie klimaticky neutrálnej výroby, zníženie odpadu, väčší tlak na trvanlivosť produktov, ich opraviteľnosť, opätovnú použiteľnosť, správnu recykláciu alebo likvidáciu odpadu. Informácie v digitálnom produktovom pase musia byť presné, musia byť spoľahlivé, musia byť aktuálne a harmonizované. Samotný rozsah informácií sa bude líšiť v závislosti od kategorizácie produktu. Informácie, ktoré sa v digitálnom pase výrobkov majú zbierať a sprístupňovať, budú špecifikované v delegovaných právnych aktoch prijatých Európskou komisiou. Prvé digitálne pasy budú vlastne sa musieť uplatňovať pri batériách od februára 2027. Na tomto slajde vidíme časovú os. V roku 2024 vstúpilo do platnosti nariadenie o ekodizajne pre udržateľné produkty. Od apríla 2025, v apríli 2025 bol oznámený pracovný plán Európskej komisie pre ekodizajn udržateľnosti výrobkov. Do júla 2026 bude potrebné, aby komisia zriadila digitálny register na bezpečné ukladanie jedinečných identifikátorov digitálneho pasu výrobku. Ako som spomenula, február 2027 je kľúčový pre batérie a batérie pre elektrické vozidlá. Po roku 2027 budú sa musieť uplatňovať digitálne produktové pasy aj pre iné kategorizácie výrobkov. Digitálny produktový pas sa bude používať pre celý trh Európskej únie, čo znamená, že výrobcovia obalov, ktorí pochádzajú z tretích krajín, sa budú musieť pripraviť na to, ak budú svoje produkty umiestňovať na európsky trh. Ako som spomínala, batérie budú medzi prvými. Bolo prijaté nariadenie o obaloch a odpade
odpadových batériách. Digitálny pás batérie obsahuje rôzne informácie. Môžeme tam uviesť napríklad model batérie, jej životnosť, výkon, prípadne efektívne využívanie zdrojov. Približne tak by to mohlo vyzerať. Čiže môžete tam uložiť aj niektoré dokumenty o zhode alebo certifikačné dokumenty. Postupné zavedenie digitálneho produktového pasu. Ako som spomenula, SPR už vstúpilo do platnosti. Neskôr digitálne produktové pasy budú potrebné pre stavebné výrobky železo, oceľ. Od roku 2027 to sú tie batérie, textil, hliník, pneumatiky. 2028 to bude nábytok a od 2029 digitálne produktové pasy budú potrebné zaviesť pre hračky, cement a matrace. Ako funguje? V podstate, ako spomínala predošlá rečníčka, musíme si naskenovať nejaký QR kód a za tým máme určité informácie. Informácie budú prístupné v online forme prostredníctvom jedinečného digitálneho identifikátora. Tento identifikátor je upravený v nariadení o ekodizajne o udržateľných výrobkoch, čiže jedná sa o QR kód, alebo NFC čip, alebo RFID čip, avšak tento identifikátor musí byť dynamický, nakoľko potrebujeme tieto informácie aktualizovať, upravovať. Digitálny pás bude umiestnený na obale alebo na samotnom produkte. Čo nám priniesie digitálny produktový pás v praxi? Čiže výrobné spoločnosti budú schopné zlepšiť obehovosť a udržateľnosť produktu, spotrebitelia budú viac informovaní a budú mať možnosť si vybrať udržateľný produkt. Zodpovedné orgány budú mať možnosť overiť splnenie zákonných povinností, nakoľko budú mať ľahší prístup k informáciám daného produktu. Čiže za týmto QR kódom alebo iným identifikátorom vieme ako keby uložiť viacej informácií, ktoré by sa nám na samotný obal nevošli. Môžeme tam uviesť napríklad informácie o pôvode, kde a ako bol produkt vyrobený, vrátanie zdroja surovín, taktiež použité materiály, vplyv na životné prostredie, údaje o uhlíkovej stope produktu, spotrebe energie, prípadne dokumentáciu o zhode, bezpečnostné certifikáty, manuálové príručky, používateľské príručky a taktiež napríklad pokyny na likvidáciu. Aké sú technické riešenia? Ako som spomínala, do 19. júla 2026 Európska komisia zriadi digitálny register na bezpečné ukladanie jedinečných identifikátorov digitálneho produktového pásu a zároveň má definovať, ako sa dáta nahrávajú a ukladajú. Čiže aké výzvy Európsku úniu čakajú? Vytvoriť unifikované digitálne šablóny, vytvoriť nástroj na zabezpečenie aktuálnosti dát, vytvorenie oprávnení na prístup k dátam, či už je to pre spotrebiteľa, alebo pre výrobcu, alebo pre opravárenské spoločnosti a samozrejme zabezpečiť ochranu bezpečnosti dát. Požičal som si takýto obrázok, na ktorom pekne vidno tok informácií medzi jednotlivými produktmi, subjektmi, medzi obchodníkmi, medzi spotrebiteľmi, opravárenskými firmami, zberovými spoločnosťami, výrobcami surovín alebo výrobcami produktov. Prostredníctvom tohto jednotného digitálneho produktového pasu dokážu si tieto informácie vymieňať veľmi pohodlne. Napríklad dokážu aj samotní spotrebitelia komunikovať s obchodníkmi a poskytovať si navzájom informácie. Taktiež opravárenské firmy majú priame informácie o tom, aké diely boli použité, aké sú náhradné diely, kde ich možno získať a podobne. Dobre. Čo priniesie budúcnosť, to uvidíme. Potrebujeme, aby Európska únia prijala delegované akty, avšak výrobcovia by mali implementáciu vnímať nielen ako zákonnú požiadavku, ale aj ako príležitosť na digitálny posun spoločnosti vpred. Ďakujem za pozornosť.